Takže čaute všetci, ja vás vítam v videjku z Farming Simulator 17. Dneska by som chcel pobaliť balíky týmto na siláž, pretože sa veľmi ťažko získava v 17 tá siláž oproti starším verziám. Takže budem natáčať takto rôzne hry, väčšinou takto farming zrejme budem. Jak počujete, ako s tou myšou hádžem, tak sorry. Musím to dáko potom opraviť. Takže môžeme sa do toho pustiť. Mapa je to je mapa The Old Streams map vo 2. Jak budete chcieť mody, stačí sa popýtať v komentároch. Ja o tom porozmýšľam. Budem rád, ak mi dáte like, aj odber. Tu trošku stíším. Takto. Tak, aby mňa bolo dobre počuť nie hru. Takže nevšimajte si moje ako nubárske skilly, pretože natáčam len prvýkrát. Takže aby ste sa nevravili, že čo to je za retarda. Ja sa to počas naučím. Takže hru zatiaľ nemám kúpenú, mám ju len stiahnutú, kraknutú, takže neviem, či budem ten aj mulťák brať, takže ja to tu pobalíkujem a sa vám, no takže nemusím to ani strihať, pretože to ide veľmi rýchlo. Dosť rýchlo. Tak. Nie, ono mi to vyvaľuje. Ne. To je zlé. No tak čo, už nevadí. Môžeme ísť na ďalší balík. Tu je ďalší. Neviem, prečo som si nevšimol. Myslel som si, že to bude ručiť dávať. Však, ale čo, nevadí. Ja to budem občas strihávať, aby som sa mrknul, ako dlho natáčam, pretože do 10 minút, lebo ja mám bandicam, ktorý není ako full, mám ho len tak, že nie je registrované, píše mi to tam. Takže strihať to budem cez bandicam, nebudem to ako ostatní youtuberi cez taký program. Nestačí, že toto mám takto a je to strašne rýchle. No. Takže spravím toto pole, potom to strihnem, pozriem sa, keď budem v polke, tak keď to proste toto celé dorobím, tak sa vám hneď ozvem. Možno aj to pozbieram, jak budem mať čas. Takže ešte tu mám 2 balíky, 2. No proste to pozbieram. Dúfam, že to stihnem. Jak budem zbierať, tak ja sa vám ozvem vtedy, keď to budem mať plné a keď začnem. A potom takú polku vyložím toho. A ozvem sa vám znova. Jak to nebudem stíhať, tak to bude na 2 diely. V ďalšom dieli môžeme dať čo zasadiť alebo zorať, proste hocičo. Videá nebudú vychádzať každý deň, pretože ja bývam ešte, ako viete, určite všetci zatiaľ takí menší. Deti bývate s rodičmi ako aj ja. Mám 13. Októbri budem mať 14. Takže tak, do paroma. Takže ja to strihnem a ozvem sa vám. Takže čus, čaute, som späť. Teraz som dozbieral všetky balíky. Ja sa to moc tak stále držať na videu, aby sa mi tam všetko vošlo. A rýchlejšie sa mi samozrejme aj vydá video. Takže
Vykladať budem balíky. Balíky. Semka budem dávať tu do tohto budem dávať tieto balíky. Takže ja si ich môžem rovno odbloknúť. Tak. Taktoré traktory mám bez modov, ako nie sú modované, takže aj s nimi sa dobre hrá. Nemôžem dať čo povedať o nich, že nedá sa. Takže v ďalšom dieli možno budeme dať čo kosiť alebo orať. Zrejme by som asi chcel zorať nejaké pole alebo zasiať. Tuto jedno mám obrovské pole. Ale mám aj samozrejme, že veľa polí s trávou. Takže aj tie by som chcel nejaké zorať. Takže tak. No. To rieta. Takže tak. Moc. No môže byť. A ja to pichnem takto. Takto som dával len tieto posledné vrchné. Ops. To som pokazil. Tak. A môžeme to tu vyložiť. Takže táto 17 je celkom fajná. Sú to aj dobré ako módy a tak. Vidí sa mi proste, je to super hra, určite si ju nezabudnite kúpiť alebo stiahnuť ako ja. Takže tak. No. Tak. Tak. Vyložím toto tu na popracujem stroje. A ja by som aj ukončil potom to videjko. Takže tak. Neviem prečo mi tu buguje ten jeden balík. Ale no. Toto nemám rád, keď sa mi to vysunie. Určite nezabudnite nejaké opravy, napísať do komentáru. Like, subscribe. Budem to praviť aj na konci videa, aby ste na to nezabudli, pretože strašne sa mi to vidí, keď niekoho bavia moje videá. Budú baviť, možno. Čo by, aj keď som mal za 500 odberateľov urobím nejaký špeciál proste. Neviem, možno nejaký livestream, alebo že si dám webkameru. Aj to môže byť špeciál. Špeciál môže byť aj to, že proste ako obyčajné, taký obyčajný diel, môže bude ako špeciál. Niečo špeciálne tam budem proste robiť. No, takže mulťák, o tom ešte ja vôbec ani nerozmýšľam, pretože nemám kúpenú ani hru. No, takže tak. Mi tu bľačia v tej hre tak kravy, alebo sa mi to len zdá. Pretože tu hneď v tejto izbe, hneď vedľa tejto izby, trošku ďalej máme my stajne. Možno vás to ani nebude zaujímať. Takže tak. Pre tých zahraničných, čo ma tiež pozrú akože len tak, že vidia, že Farming Simulator 17, tak pozrú, čo to je. Radím si dať titulky po anglicky, alebo ako chcete. Nebo asi po slovensky mi nebudete rozumieť. Myslím si, nechcem nikoho uražať, to by nevedel po slovensky. Hej, takže to je tak ako zahraničný, určite sa tam učia angličtinu, aj my sa učíme na Slovensku angličtinu,